Rómov z osady v obci Sačurov vo Vranovskom okrese navštívil splnomocnenec vlády pre rómske komunity. Dnes som prišiel do tejto obce kvôli tomu, aby som sa oboznámil so situáciou. My tu realizujeme už projekty, ktoré tu už dávno vlastne bežia, či už terénna sociálna práca, či už teda predškolské vzdelávanie rómskych detí. Je tu policajný špecialista, chystáme tu zaviesť rómske občianske hliadky a dnes teda sme prišli zároveň otvoriť projekt, ktorý sme podporili, a to je zlepšenie prostredníctvom práčovne, ktorá má slúžiť na zlepšenie tohto stavu v osade. Práčovni prakticky bude pracovať jedna, uvidíme v prípade potreby a ochoty naozaj, že vieme sa prispôsobiť hoci aj 2-3 pracovníčky cez menšie obecné služby, kde obec s týmto ako by nemala mať nejaké finančné náklady. Chceme, aby bola otvorená denne, dajme tomu od 8. do 12. kde si budú môcť za to jedno symbolické euro dať vyprať 10 kg prádla, keďže pračky sú poloprofesionálne na 10 kg prádla. S tým, že tá pracovníčka príde tu na vstupných dverách, preberie to ošatenie od tých občanov, dá vyprať, zoberie ten poplatok, dohodne sa s tým dotyčným prakticky, že kedy si prídu pre to prádlo, či v ten deň alebo na druhý deň. V blízkej budúcnosti otvoria v Sačurove komunitné centrum. Plánuje sa viacero projektov. Jedným z prebiehajúcich je MRK 2 s cieľom zlepšenia pripravenosti rómskych detí na prvý školský stupeň. V septembri, keď sme začínali, tam sa prisťahovali deti, vlastne, keď prišli do škôlky, tak nevedeli vodu pustiť, používať toaletu, nehovoriac o tom, čo je to vlastne umyť si ruky pred jedlom, sebaobslužné obliecť sa, vyzlieť vlastne, alebo prezlieť sa. Takže takýmto venujeme sa hlavne tomu, aby boli pripravené na ten prvý rok do školy, aby sa vedeli, zvládli sami sebaobslužné činnosti. Ako ste si všimli, v tej osade je teda veľmi zlé prostredie. Hrozí tam aj epidémia a rôzne infekčné choroby a predchádzame vzniku takýchto chorób. Niekde musíme začať, čo sa týka teda tohto problému, a toto je začiatok toho riešenia. Samozrejme, tí zodpovední musia byť zvýhodnení oproti tým nezodpovedným. Verím, že tých zodpovedných v tejto osade nájdeme dosť, aby slúžili ako motivácia pre tých ostatných.